taková seznamovačka. No, to druhá hydrolek. Jsem si myslel, že to bude víc mokrý. Budu se tam od nějaký gumy a nahoře musím zase kouzat klasicky, jak je mým zvykem. Dúfam, že pri tých stupňoch sa nebudete ponúkať, priateľia. Je to tu úplne jasné. Takže víťaz triedy A do 2000 kubických centimetrov David Dedek, druhé miesto Bohumír Čambárik a tretie miesto Vladimír Podmajenský. Veľmi pekne gratulujeme.